Čaute, všetci. Ahoj. Je to tu teplo, peklo. Sme v Afrike tvrdo. A natáčame video, kým sme u Ibiho doma. Hey. No, tak tvrdo, to je to u Ibiho tvrdo, doma. Tvrdo. Sedí tu vedľa mňa a som sedí na mňa z toho, ale nevadí, dá sa to prežiť. Každopádne, vieš, brutalita. Vieš, to si ešte nezačal. Trebí to to. Efekty. Áno, jasne, efekty, áno, samozrejme. A aj na teba to dojde, pane, na teba to dojde. A točíme nový videoklip na skladbu Fatumata. No.